kulty a sekty. Máme sa ich báť? Dnes si rozoberieme túto tému na základe prelomového dokumentu s názvom The Impact, ktorý ma nesmierne šokoval a odhalil skryté pravdy o tejto téme. Bolo by dobré, aby čo najviac ľudí vedelo o tomto dokumentárnom filme, pretože odhaluje veľa skrytých vecí, ktorých si v bežnom živote neuvedomujeme. Takže možno každý si myslí, že rozumie slovu sekta alebo kult, ale poprosím Aťku, aby vlastne prečítala definíciu, že čo je vlastne sekta a kult. Dobre, tak si prečítajme, čo je to sekta. Sekta vraj, ako som našla na internete z encyklopédie, je z latinského slova sekta, čo znamená smernica, smer, dráha, filozofický smer, alebo filozofická škola, alebo politická strana, alebo frakcia. A to slovo sekta latinské pravdepodobne najskôr pochádza zo slovesa sequui, teda sledovať, nasledovať, alebo menej pravdepodobne zo slova sekare, teda rezať, oddeľovať, čo by značilo to, že sektou sa stávali nejaké organizácie, ktoré sa oddelili od nejakej hlavnej organizácie. Takže to je sekta a máš tam aj definíciu kultu? V širšom zmysle je to synonymum pre nejaké náboženské uctievanie, zbožňovanie alebo nejakú bohoslúžbu. Ale v nejakom modernom zmysle to môže byť aj nejaký kultový film, kultový seriál, kultová postava. Čo to znamená? Že nejaká určitá skupina, vybraná skupina ľudí fanaticky uctieva tieto veci v rozpore s názorom väčšinovej spoločnosti. Tak pre mňa je ešte zaujímavé, neviem, či ste si niekedy všimli alebo zamýšľali sa nad tým, ako vzniklo slovíčko kultúra. Všetci vieme, čo je to kultúra. Áno. Nezamýšľal som sa na tom, pravde. A je to vlastne kult, ra. Ra kedysi v minulosti bolo slovíčko pre slnko, svetlo, to bolo kedysi asi božstvo, uctievanie nejakého slnka. Takže to slovíčko naše kultúra pochádza vlastne, bol to tiež kult uctievania slnka. No. Takže. To je zaujímavé, ako paralela. Čiže vlastne my tu máme vlastne definíciu slov sekta a kult, ale ja na týchto slovách nevidím nič zlé, ale po určitých časoch sa tieto slová začali používať ako na označenie nejakej nebezpečnej skupiny ľudí. Alebo organizácie, áno. A stalo sa z toho hanlivé označenie, že ľudia sa boja. Ako náhle počujem slovo sekta, hneď proste sa zľaknem, hej, a bystriem a rozmýšľam, aha, počkaj, čo tí ľudia robia. A bez toho, že by vlastne človek nejak uvažoval o tom, že prečo sa tí ľudia označili takýmto slovom, tak jednoducho akceptujem to, akože, aha, to sú títo ľudia, to sú takí nebezpeční a už mám predtým ako rešpekt, hej. Respektíve už sa mi tá skupina ľudí nepáči. Neviem, ako je to u vás. Určite podobne, vlastne keď zbadám niekde, že slovo sekta, hej, tak presne to vo mne vyvoláva, daj si bacha, hej, pozor na to, že je to nebezpečné. Ale presne ako hovorí, že vlastne ľudia sa nezamýšľajú nad tým, že kto je tá organizácia, čo vlastne v skutočnosti robia, čím sa zapodievajú a tak ďalej, hej. A ja by som skôr prišiel na to, že poďme si rozobrať, kto a prečo vlastne označuje a ako sme sa dostali k tomu, že vlastne slovo sekta a kult, ktoré bolo niekedy aj využívané a normálne označované tie kategórie ľudí, ktoré sme si povedali, ale poďme si povedať, že prečo sa vlastne takto v spoločnosti to slovo sekta a kult vlastne zhanobilo natoľko, že sa toho teraz bojíme. Je to v podstate akože označenie ľudí, ktorí sú menej cenní. Čiže taká dehumanizácia ľudí v podstate. Tak, áno. Hej. A vlastne ja osobne neviem, kedy to presne akože nastalo, ale vlastne keď už si spomenul tú dehumanizáciu tých ľudí, tak z tej modernej histórie máme veľmi dobrý príklad už v nacistickom Nemecku, kedy vlastne tam sa začali dehumanizovať vlastne tí ľudia, ktorí boli vlastne z toho, ktorí boli vlastne Židia. Hej. A bez toho, aby vlastne tí ľudia dokázali, že respektíve tí, ktorí ich označili ako, že sú nebezpeční, hej, a ako by som to povedal, že
nebol vedený žiaden proces proti tým Židom, len sa jednoducho označili, že sú menej cenní a všetci to akceptovali bez toho, že by skúmali, tak ako my teraz skúmame, že čo to vlastne znamená sekta, hej. Jednoducho prišiel niekto s tým názorom a všetci to nejakým spôsobom akceptovali, že áno, je to tak, tí ľudia sú menej cenní a nie sú pre nás ako dôležití, alebo nie sú podstatní. A pritom to boli ľudia, ktorí podnikali, ktorí vlastne prinášali prospech tej spoločnosti, nikomu neubližovali. No v tom čase v Nemecku bolo dosť veľa Židov, ktorí boli riadne zamestnaní, boli aj dosť dobrí podnikatelia, lekári, vedci, ktorí pracovali v štátnej správe a tak ďalej. A aj tak boli označovaní, ako boli označovaní. A vieme, čo sa s nimi stalo, bohužiaľ, ale prečo a ako to vzniklo, že ich z ničoho a vlastne bez dôkazov obvinili, Takisto ako teraz v tomto 21. storočí to robia s inými organizáciami. No, áno, presne tak. Čiže pokiaľ by niekto videl, alebo teda mal by ochotu pozrieť ten film Impact, tak tam je to pekne vysvetlené, že vlastne začali to náboženské organizácie, ktoré vlastne začali označovať týchto Židov ako za nebezpečných. Hej. Bola to konkrétne protestantská cirkev, ktorá vlastne začala označovať tých Židov akože za nebezpečných a pre spoločnosť. Hej. A ako náhle niekoho označíte, akože je nebezpečný pre spoločnosť, tak to znamená už, že máme sa ho bať a musíme ho nejakým spôsobom sledovať a perzekuovať alebo prenásledovať, lebo teraz aj v tejto dobe už vieme napríklad na základe tých výskumov, ktoré sa udiali, že vtedy to netrvalo len pár týždňov či mesiacov, kedy ich proste označili a začal sa ten proces na nich, ale trvalo to roky. Dokonca až do 10 rokov trval ten proces tej dehumanizácie a toho označovania, aby si spoločnosť zvykla na to, ich odsúdiť aj bez nejakých dôkazov a bez nejakého prílišného skúmania, že čo vlastne urobili, že sú takí nebezpeční. Ako sa vlastne ten proces tedy dial? No, ten proces je pekne vysvetlený práve v tom dokumente The Impact. A ja by som odporúčal, aby si to každý vlastne ako pozrel, koho to zaujíma. Môžeme to tu teraz ako rozobrať, ale určite to nebudem vedieť podať tak, ako je to v tom dokumente urobené. Hej. Tam bolo, ja myslím, hlavne aj cez médiá, cez články napríklad. Hej. Že veľmi veľa článkov vychádzalo vlastne, kde označovali tých Židov. Vlastne všetko, keď chceš doniesť celej spoločnosti, tak to musí ísť cez nejaké médiá, cez nejaké mediálne platformy. Viac menej boli to letáky, noviny a celková propaganda, ktorá vlastne cez nejaké apologetické centra, ktoré vlastne to mali na starosti, tak vlastne oni tlačili túto agendu všade, kde sa len dalo. Čiže bez toho, že by sa to nejak špeciálne vyšetrovalo, či je to tak alebo nie, stačilo označenie tej skupiny tých ľudí, že sú nebezpeční pre spoločnosť a ľudia sa začali báť ako o to, že dobre, čiže oni ohrozujú nás, môj život, moju rodinu. Bez toho, že aby fakt sa zamysleli nad tým, že no dobrá, čo vlastne, akým spôsobom ma ohrozujú, čo vlastne urobili zle. Čiže takto jednoducho sa nechali tí ľudia zmanipulovať a my vlastne v súčasnosti nie sme na tom oveľa lepšie. Deje sa v podstate to isté. Len tak, ako vtedy vlastne Nemci si neuvedomovali, čo sa deje v danom procese, v tom čase, tak teraz si my neuvedomujeme, čo sa deje v súčasnosti a aký to má proces aj do budúcna. Áno, je to presne tak, že ja keď poviem, chodím do práce, nemám čas veľa študovať popri práci a keď mi niekto povie, že toto je nebezpečná organizácia, tak jednoducho to akceptujem. Vôbec sa nad tým ani nezamyslím, že a prečo? Aby som išiel do hĺbky, aby som to skúmal. A tým, že vlastne ten mediálny priestor je dneska pretlačený rôznymi halivými a rozdeľovacími článkami, vediami a tak ďalej, že tá polarita v tej spoločnosti existuje, tak tí ľudia fakt už neštudujú, čo je vlastne jedna alebo druhá strana, ale jednoducho sa postavia, lebo toto je môj vzor, tak sa postavím na túto stranu a verím tomu. A druhá strana zase povie, toto je môj vzor a ja sa postavím na túto stranu. Ale už neštudujem do tej hĺbky, že čo to vlastne je. S tým sa musím povedať v tom
internetovom priestore stretávam dennodenne. Hej. No musím sa priznať, že keď som videl ten dokumentárny film Impact, vlastne keď rozprávaš o tom, že ti niekto niečo povie a ty to akceptuješ, tak vlastne keď som videl ten dokumentárny film Impact, tak som si uvedomil, že aj ja sám som bol takou obeťou, by som povedal, tých organizácií, ktoré vlastne označujú a nalepkujú tie dané organizácie za sekty a kulty. A konkrétne sú to Svedkovia Jehovovi napríklad, hej, že vlastne boli označení za sektu, hej, dosť nebezpečnú, povedzme. A keď sa nad tým sám zamyslím, tak som nad tým rozmýšľal počas toho, keď som pozeral ten dokument, že prečo vlastne, čo urobili, kde sú nejaké dôkazy nejakých vražd alebo niečoho, čo by malo poškodzovať nejakú spoločnosť, hej, alebo povedzme to jednoducho porušenie zákona. Ľudské práva, tak. Čím porušili zákon? Áno, áno. A som začal nad tým rozmýšľať a zrazu som zistil, že vlastne nič také som nevidel. A pamätám si jeden rozhovor s jednou staršou pani, ona mi vravela, že pozerala nejaký dokument na nejakej slovenskej televízii, povedzme, šiel neskoro v noci. A tiež bol o Svedkov Jehovových a išiel až neskoro v noci. S tým, že tam boli len titulky a keď ho pozerala, tak si vlastne uvedomila, lebo tiež videla ten dokumentárny film Impact, ktorý má na YouTube už takmer 100 000 zhľadnutí, čo je úplne skvelé, že sa to takto šíri na slovenskej scéne. No a pozerala si ten dokumentárny film a mi hovorí potom na druhý deň, že vlastne ona si spomenula na to, že nedávno videla presne americký dokument o Svedkov Jehovových. A takisto tam boli len nejaká dehumanizácia, len niečo, čo zle urobili. Proste presne to znevažovanie tých ľudí, že sú nebezpeční, že neviem čo uctievajú a tak ďalej, pritom majú len nejaký iný názor, hej, na náboženstvo, hej, a tak ďalej. Čiže no a si uvedomila, že tam vlastne neboli žiadne súdne spory, žiadne právnické dokumenty, žiadne nič, čo by malo reálne porušiť zákon. Hej? Len nejaké dohody, len nejaký kvazi svedok, ktorý kto vie, čo bol, hej? Či vôbec bol reálny ten svedok a tak ďalej. Čiže ten názor na sekty je, jak to povedať, vymyslený z ničoho v podstate, hej? Tak to poviem. Myslím, existujú vlastne tzv. Antikultové organizácie, ktoré vlastne si idú svoju agendu, hej, a oni na základe toho, že niekto sa im zdá nepohodlný, tak vlastne označia ho za sektu alebo za sektára, hej, a takýmto hanlivým a dehumanizačným procesom šíria tú mienku v médiách. Hej. Je zaujímavé, že vlastne tieto antikultové organizácie majú obrovskú podporu práve ako v religióznych organizáciách, ktorých podporujú v tom. Ale je to fakt nebezpečné v tom zmysle, že stačí, aby jeden človek začal šíriť nepravdivé informácie, ničím nepodložené, a my sme nachylní alebo veľmi ľahko to akceptujeme a sme tým manipulovaní. Môžeme si možno rozobrať, čo sú tie antikultové organizácie. Ja som našla tiež definíciu antikultových organizácií. Vlastne ich cieľom je odhaľovať nátlakové praktiky používané na prilákanie a udržanie členov a pomáhať tým, ktorí sa zapletli so škodlivými kultovými praktikami. A snaha zvýšiť povedomie o týchto kultoch. Tak to sú ich nejaké ciele. Ale je otázne, je totiž to veľa vedcov, religionistov na medzinárodnej úrovni, ktorí upozorňujú na niektorých na tieto antikultové organizácie, ktoré označujú sektami rôzne spoločnosti, organizácie. Rôzne organizácie, spoločnosti a na základe akých meritok. Treba niektorí iní religionisti by takto označiť sektu podľa týchto meritok treba neoznačili. Hej. Kto má to právo označiť niekoho sektou, označiť niečo náboženstvom, označiť niečo kultom. Kto má to právo a kde vlastne siahajú hranice ktorej definície. Hej? Čo je ešte sekta, čo je už náboženstvo. Ja som našla jednu takú zaujímavú tiež v jednej knihe o sektách. Pri definícii, čo sú sekty, že vlastne
z historického hľadiska každé náboženstvo, alebo takmer každé náboženstvo začínalo ako sekta. Najprv bolo sektou. Napríklad zoberme si možno najväčšie náboženstvo na svete, kresťanstvo. Prví kresťania boli prenasledovaní, je to známa vec. Boli vlastne sektou v tom období. A dnes je z toho náboženstvo, ktoré je uznávané. A nikto sa na tým nepoučil, že predtým boli sektou. A dnešní vlastne niektorí náboženskí vodcovia označujú sektami nejaké iné skupiny ľudí. Možno práve to, čo som už predtým spomenul, že cítia sa ohrození, cítia konkurenciu a nechcú konkurenciu, lebo si myslia, že len oni majú pravdu. A to môže byť vlastne veľmi nebezpečné pre nás, pre ľudí, že niekto si tú pravdu ako keby patentoval, že jedine ten jeho názor je pravdivý a všetci ostatní sú sektári a nespôsobili proste ako myslieť samostatne, alebo ten názor je, pokiaľ nie je v súlade s ich ideológiou, tak jednoducho proste je zlý, hej, alebo proste nie je človek, hej. A s tým, myslím, aj v tom dokumente sa stretávame, že tam sú ľudia, ktorí sú schopní označiť celý národ, hej, akože sú nebezpeční, hej, že sú proste nevzdelanci, alebo sú menej cenní a že môžeme doslova do písmena im ubližovať, až vlastne zabíjať bez toho, že by sme mali pocit viny, hej, že... Tento konkrétny príklad si aj rozoberieme v ďalšej téme, v ďalšom natáčaní vlastne, že akú krajinu vlastne takto označili, kedy sa to stalo a aké to má momentálne v súčasnosti následky. Okay. Ja by som sa vrátil ešte k tomu, že vlastne ty si mi pred natáčaním spomínal, že vlastne aj v komunizme sa ľudia báli chodiť do kostola. Môžeš nám povedať o tom troška viac? Mňa to docela prekvapilo, ja som mladý a ešte som o tom popravde asi ani nepočul. Ono to bolo vlastne tak, že ten systém, ktorý bol nastolený, bol vedecký akože podložený systém a všetko sa dialo len na základe vedeckých faktov. Žiadna nejaká vyššia bytosť nemohla existovať, pretože to, čo vlastne ako áno, hej, však boli tu kostoly, hej, ľudia chodili do kostolu, len bolo to také, že do istej miery aj tí ľudia, ktorí boli veriaci, boli do veľkej miery potlačovaní a nedostávali niektoré funkcie dôležité, ktoré boli, povedzme, či už na úrovni kraja, mesta alebo štátu, hej. Jednoducho, ako náhle sa o ňom vedelo, že chodí do kostola, nemal šancu. Čiže dostať... téma bola taká tabu, hej, vtedy? Bola viac menej zakázaná, hej, a všetci to robili akože tajne, aj keď už potom neskôr, hej, k tomu 89. už sa to predsa len trošku uvoľnilo, ale ja ešte si pamätám, hej, že nebolo to vlastne také oficiálne, že by tak ako dneska, že ideš ráno do kostola a nebojíš sa tam ísť do toho kostola. Hej, nepozerá, že či niekto pozerá na teba, alebo nie, že či tam mať vychádzaš, či vchádzaš. Čiže naozaj, dokonca niektorí títo vlastne, veď sú o tom určite aj dokumenty a dokumentácie, že vlastne niektorí tí kňazi boli nutení, boli väznení, mučení, hej, a vlastne boli nutení tvrdo pracovať v uranových baniach, hej, napríklad. Takže áno, hej, takto vlastne sa... A my všetci ostatní sme boli ticho, hej, a akceptovali sme to, lebo sme sa báli, hej. A toto je celý ten problém, hej, že nás ľudí, že sa bojíme, že prídeme o ten svoj komfort, hej, aby sa nám náhodou, aby sme neprišli o to, čo máme, hej. To mlčanie, nám vlastne tým našim mlčaním dávame tichý súhlas tým ostatným, ktorí to riadia, že to robia správne, hej. A toto je, by som povedal, taký moment, kedy si musíme uvedomiť, že fakt je to veľmi nebezpečné, hej. A nie, že sa to len dialo, ono sa to stále deje, hej. Stále bol niekto, kto označoval nejakú skupinu ľudí. Čo je nebezpečné, hej? Áno, hej. Bez ohľadu na to, že by ostatní ľudia si povedali, na čím je to nebezpečné, hej. To mi pripomína prenasledovanie čarodejníc v stredoveku. No, áno. Kokos, hej, to isté vlastne ukázali na niekoho, proste ona je čarodejnica bez dôkazov, bez ničoho, proste upáliť, dovidenia, hej. No, keby len upáliť, hej, no. Hej, to... Hej, čiže vlastne... V každej dobe sa to deje. Učíme sa o temnom stredoveku, ale ja niekedy mám pocit, že temný stredovek ešte neskončil. Hej, no, však práve že to sú v podstate aj rovnaké princípy a rovnaké metódy, čo sa využívali
stovky rokov dozadu. To, čo si práve teraz povedal, je veľmi dobré na zamyslenie sa, že vlastne tie šablóny sa opakujú tisícročiami alebo storočiami a možno by bolo zaujímavé zistiť, prečo sa tie šablóny nemenia a stále sa používajú a stále sú funkčné. Kde je chyba? Kto to používa? Kto je za tým? Prečo sa necháme takto ľahko ovplyvniť? Tak vďaka aj dokumentárnemu filmu The Impact už aj vieme, kto je za tým, aspoň čiastkovo určite. A určite odporúčam ľuďom, aby si ho pozreli, pretože je tam množstvo informácií a množstvo detailov, ktoré my sme neuviedli, ale sú tam napríklad aj spisy, mediálne články, rôzne videá, čo robili a tak ďalej. Je to tam veľmi pekne zdokumentované. Asi v živote som nevidel lepší dokument, spracovaný informačne, ako tento. Áno. No a vlastne práve preto my tu len teraz ako nechceme o tom filme nejak akože hovoriť detálne a rozoberať tie veci, ale viac menej len tak, čo sa nás dotklo. Tak. Ale fakt je dobré, aby o tom filme počulo čo najviac ľudí a ešte lepšie by bolo, ak by si to tí ľudia naozaj pozreli, aj keď je to dlhý film, dokumentárny, ale dá sa to pozrieť na niekoľkokrát. Je to dlhé. Napríklad, keď som to pozeral sám, ja som videl prvé 2 hodinky na prvýkrát a som troška nechápal, čo tam bolo na tom úvode, troška sa mi to nespájalo. Ale čím si ďalej pozeral, každá ďalšia hodina vlastne odhaľovala to, prečo dávajú to na začiatok, hej? A prečo sa tam rozpráva o tých sektách. Až nakoniec došlo ku dosť hustému vyústeniu na konci, hej? To určite o tom porozprávame aj v ďalších dieloch, ale... Takže ľudia, doporučujem vrelo, pozrite si to, aby sme sa vedeli brániť proti takýmto manipulatívnym technikám, ktoré sa na nás podprahovo rútia. Či je to internet, či je to televízia, či je to rozhlas, to je jedno. Ale jednoducho je to veľmi dobrá, by som povedal, obrana na to, aby sme sa vedeli vyhnúť takýmto manipulatívnym technikám. Myslím, že čím viacerí z nás pochopia tie manipulatívne techniky, pochopia čím vlastne, ako cez médiá sa to vlastne deje, ako nejaké programovanie treba, alebo ako čím sme ovplyvňovaní naše názory, tým je väčšia pravdepodobnosť, že sa to už diať nebude, keď to už pochopíme. Tak, no. To by bolo dobré, vlastne, lebo ak nemáme vedomosti a znalosti, tak nevieme sa rozhodnúť správne, a necháme sa fakt veľmi ľahko ovládať. Čiže viem, že doba je ťažká, ľudia majú strašne veľa práce, majú málo času, ale treba sa rozhodnúť, že či chceme urobiť tú zmenu v nás a vo svete okolo nás, alebo či chceme žiť aj naďalej takto a nechať sa ovplyvňovať len tými, ktorým to vyhovuje. Ja som počul aj taký vlastne slogan, teda vetu, že ten, kto zabudol na svoju minulosť, tak je odsúdený na to, aby si ju prežil znova. No. A my keď sme, naši predkovia vlastne, keď si prežili ten nacizmus a druhú svetovú vojnu, tak videli, že aké ovplyvňovanie tedy sa dialo, aj keď som spomínal vlastne, že nevnímali v tom danom momente, že prečo a ako, až potom niekoľko rokov, až desiatky rokov sa vyskytlo na svetlo sveta, že čo vlastne všetko sa dialo, lebo tí ľudia vtedy to tiež nemali možnosť vedieť proste, Neboli teraz mobily, tablety a notebooky všade po svete, že si natočíš hoci kde to máš na internete všade po svete, ale zisťovalo sa to až niekoľko desiatky rokov potom, Čiže teraz máme tu možnosť presne si pozrieť ten film, The Impact, a vidieť, čo sa všetko deje reálne. Takže ľudia, študujme a vyzbrojme sa proti týmto manipuláciám a nenechávajme sa ovplyvňovať len tým, čo počujeme, ale študujme. Študujme, poďme do hĺbky, aby sa neopakovala tá naša história. A máme už dosť veľa príkladov z histórie, že čo sa dá a ako sa dá s nami manipulovať. Takže priatelia, určite budeme pokračovať v ďalších témach a jednou z nich bude aj vojna na Ukrajine a prečo samotná Ukrajina bola označovaná ako sekta už viac ako 10 rokov dozadu.